ľudia, mimochodom prajem každému pekné sviatky. Dúfam, že ste si ich užili dnešného Ježiška a dúfam, že ste dostali to, čo pekné, čo vás potešilo a keď ešte ste nedostali Ježiška, pevne dúfam, aby ste dostali to, čo vás poteší. Takže ideme na ochutnávku Tariho vaty. Lebo ja som si objednal na špeciál Tari drinky a fizzy drinky a Tariho vaty, takže to nebudeme zdržovať a ideme na to. Takže prvé začneme bubblegum. Hej. Neviem, či to bude dobré. Jaké to má zloženie? Cukor, arómy, farbivá, sú brilantná, modrá, minimálna trvanlivosť, neotvorená datum a číslo žaru. Kašlom na to. Takže ideme na to. Ja sa tohto bojím. Neviem, či to bude dobré, alebo nie, tak poďme na to. 3, 2, 1. Nie. Musím to ešte raz, no. Nie. To nie je dobré. Tam, neviem, či to je moc žuvačkové, alebo nie je moc nežuvačkovité. Neviem, to sa nedá opísať tá chuť, takže no nie je to dobré, dávam tomu 1 z 10. Nie, 1 z 10. Proste 1 z 10 dávam hotovo. Ďalej ideme sem jahodu. Takže ja som samozrejme sa podelil s ostatnými, lebo prvý poklon vyšiel tak no. Takže idem na to. Takže 3, 2, 1. Toto je dobré napríklad. Už to je prásne. Bo mi to všetci zjedli a ja som sa to podeliť ďalej. Takže tak toto tu zatiaľ vyhráva prvé miesto. Dobre. Toto sa budem kupovať častejšie. Keď budem akože kupovať tú cukrovú vatu. Takže dávam tomu 9 z 10, lebo to je vážne fajné. Tomuto dávam 1 z 10. Nebolo to dobré. A ideme na poslednú príchuť. Tari vata. Tari cukrová vata jablko. A toto podľa mňa bude najlepšie, ale nie som si istý, lebo jablkové veci mám celkom rád, ale neviem, či toto bude dobré. Hej. Ja často jablka jedávam, kvôli tomu mi to chutí. Ja z toho si urobím guľočku, aby som to vošlo do pusinky, do papulky. Takže neviem. Neviem, či to bude dobré. Takže ja si takto spúčim. A bojím sa, že to bude zlo, lebo ja jablkové veci milujem. Takže ideme na to. 3, 2, 1. To je dobré. Neviem, čo to je moc jablkové alebo moc nejablkové, to je nie dobré. To je toto žubačkové. Lebo takúto jahodu, cukrovú vatu, si môžete kúpiť v každom obchode. To je proste taká klasická. Čakajte, tak kde nepredávajú cukrovú vatu. Toto tu, niekto som nemá žuvačkovú vatu, iba teraz, prvýkrát v živote. Nie to dobré, už nikdy nebudem kupovať. A toto tu takisto, už to nikdy nekupujem. Teraz sa to jak. Nie je to dobré. Nie je to dobré, fuj. Dávam tomu takisto 1 z 10. Poručujem iba tú jablkovú. To sú moc milé. Takže tak. A možno, že zajtra vydám fizzy drinky a Tari drinky a až na druhý vianočný deň vydám alebo ešte zajtra, to z nich je najlepší. A mimochodom som ešte dneska od Ježiška dostal 500 korún slovenských. Hej. A ešte som dostal, ja som si to ešte nedával do albumu, ale toto už som si dával do albumu, ale musím to dať vytiahnuť,
lebo sem není miesto. Strašne veľa vecí. Ja to čo spadlo, ja to potom popratám. A potom som ešte dostal ahoj mami. Potom som ešte dostal Mozambik. Myslím, že nič nevidíte, ale moja mamka nechce byť verejne známa osoba, takže nechce byť na kamere. Mozambik, hej. Mozambickú bankovku, čo je celkom pekná. A ja podľa mňa asi najlepšie vyhrala Jahoda. Takže ideme, toto je prvé miesto, toto je druhé miesto a toto je tretie miesto. Takže takto hodnotím, ale Jahodovu si budem kupovať už stále. Jahodovu už stále, lebo to bolo proste super. Takže tak, a ja sa už možno s vami lúčim a zatiaľ sa vidíme pri ďalšom videu. Tak čau.